Mami. Ja som nevedela, že máš oči ako nebo pred svitaním. Čo? Si nerob zo mňa srandu, dobre? Mám kopec roboty. Ja si nerobím srandu, ale mne ešte nikto nenapísal takéto pekné básne. Čo, mne už niekto napísal báseň? Roky som premýšľala nad tým, ako sa ockovi podarilo zbaliť a on ti nakoniec napíše celú zbierku básni. Akože tvoj otec za básne? Prosím ťa. Ten, keď má napísať pohľadnicu, tak sa celý spotí a nakoniec ju musím napísať ja. Toto sme našli v garáži. Čo je to? Je tam jeho podpis. Alebo on sa ti to možno hanbil ukázať. Aha, to by vysvetľovalo tie gramatické chyby. Pozrime sa. Mami, ale ty sa červenáš. Čo si sa do ocka znovu zalúbila? Budete si obnovovať sľuby. Čo? Prestaň. Áno, ja viem, sú tam veľmi pikantné veci, ale je to v poriadku. Ja ho zaškrtím. Ale mami, veď o nič nejde, bolo to dávno, ocko bol mladý a bol do teba až po uši zamilovaný. Nebol do mňa zamilovaný, bol zamilovaný do Mice. Mice? Áno, Mica. Ale mami, veď tu je Mirka. Nie, nie, tam je Mica, vieš, pretože tvoj otec nevie ani poriadne písať. To je Mica, to bola taká vymachlená ukrajinská osoba. Dobre. Všetci za ňou šaleli. Prepač, my sme si mysleli, že... Svinier jeden. Opozrie, skazuj mi, ja ho vyhodím z domu. Ale prečo, mami, to bolo ešte dávno pre tebou? To vôbec nebolo predo mnou. Pozri sa na ten dátum. To bolo paralelne so mnou, viem to podľa tohto. Vážne? Zabijem ho!